K tomuto projektu budeme potrebovať starú knihu, ktorej vám už nebude ľúto, orezávač, ceruzku, štetec a tekuté lepidlo. Najskôr si obkreslíme vzory, ktoré budeme neskôr vystrihovávať. Ja túto knižku nechcem použiť len ako ozdobnú krabičku, ale chcem si z nej spraviť takú malú taštičku a preto obkresľujem svoj mobil a ešte spravím miesta na ceruzky a nejaký ten balzam na pery. Pravítko sa Magically vytratilo, takže som použila na rysovanie tento kus dyhy. Na okrajoch vždy nechajme aspoň 1 cm miesta. Druhým krokom bude listy z každej strany poriadne zlepiť, na toto som použila priesvitné lomeno transparentné lepidlo. Po zlepení knihu pridržíme niečím ťažkým a necháme poriadne vyschnúť. Keď knižka uschla, tak začneme vystrihovávať podľa vzorov. Tu musíme byť veľmi trpezliví a opatrní a nevytrhávajme strany. V konečnom dôsledku to bude vyzerať nejako takto, je z toho fakt veľký neporiadok. Takže chytíme tekuté lepidlo a natrieme ním aj vnútorné strany listov, aby sme ich ochránili. Tiež to zabráni tomu, aby sa listy štiepili, zachytávali o niečo a lúpali sa. Ja som na knižku potom ešte zvnútra prilepila biely papier, aby som spravila čistý povrch. A zo starého opasku som spravila úchytky, aby som to mala ako malú taštičku. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!